takto spojiť cez okolo sveta, alebo z opačnej strany zemekule od protinožcov. Začnem tak trošku, ako často začínam prednášky s mojimi MBA študentmi. A to môže byť zaujímavé z Tomášovho pohľadu. Keď sa vás opýtam, posledný kurz, ktorý ste robili v rámci MBA, koľko takých vecí alebo konceptov si pamätáte? Nemusíte odpovedať, ale ja sa toto pýtam väčšinou mojich študentov tiež. A oni mi... Možno skúste na prstoch ruky ukázať. A oni mi väčšinou povedia jeden, dva, tri koncepty. Ja sa potom zoberiem triedu, otočím sa ku tabuli a napíšem $8,000 deleno 2, $4,000 za jednu ideu. Tak ja mám zhruba nejakých 20-25 minút. Počas tých 20 minút sa pokúsim vám vštepiť jednu myšlienku. No a začnem od toho, že takou otázkou, že čo má penicilín a mikrovlnka spoločné. Tieto dve veci. Ako viete, penicilín vynašiel Alexander Fleming v roku 28. Počas experimentu, keď zistil, že teraz skúmal niečo so stafilokokmi a zistil, že sa mu tam dostala plieseň. A tá plieseň zastavila tvorbu stafilokokov. A v podstate objavil penicilín tak, že to bol neúspešný pokus. Mikrovlnka takisto bola neúspešným pokusom. Percy Spencer tiež skúmal, mieril takú tubu a namieril smerom na vákum a zrazu zistil, že vo vrecku sa mu roztopila čokoláda oveľa rýchlejšie, ako by sa mala roztopiť. A potom to začal mieriť na čokoládu a zrazu zistil, že v podstate vynašiel základy mikrovlnky. A čiže obi dva, aj mikrovlnka, aj penicilín, majú spoločné to, že sú neúspešnými experimentami. Čo je však pozoruhodné, je to, že aj jedno, aj druhé je zdrojom nových poznatkov. Obi dva neúspešné experimenty, máme z toho nové poznatky. A to neznamená, že každý neúspešný experiment sa skončí niečím svetoborným. Ale dôležité je to, že je dôležité uvedomiť si, že obidvaja aktéri, aj Fleming, aj Spencer, skúšali nové nápady. A to je ten taký spoločný menovateľ tohoto, že skúšali niečo nové a snažili sa to objavovať. Zo skúseností a z rozhovorov s ľuďmi z praxe viem, že ľudia sa často zdráhajú v biznise skúšať nové riešenia. Prečo? Tie také odpovede často dávajú zapravdu tomu, že si myslia, že súčasný prístup je napríklad najlepší. Sú presvedčení o tom, že tak, ako to robíme, je to ideálne. Ďalším z problémov je, že uvedomujú si, že náklady na to, aby vyskúšali niečo nové, poniesú teraz. Avšak, ak to bude mať nejaké výhody, tak tie výhody potom budú mať až v budúcnosti. A môže sa stať, že dovtedy firma nebude existovať, budú pracovať niekde inde. To znamená, že až tak sa do toho nehrnú. Ďalším veľkým problémom sú obavy z neúspechu. V podstate my ako ľudia nemáme radi neúspechy a ono je to ešte oveľa citlivejšie, keď sa zodpovedáte voči niekomu. Zodpovedáte sa voči dozornej rade, zodpovedáte sa voči svojim akcionárom a ľudia jednoducho si neradi priznávajú tie neúspechy. Pred nejakým časom sme sa rozprávali, bolo ešte, keď som žil na Novom Zélande, rozprávali sme sa s ľuďmi z poisťovníctva a povedal mi, že jeden z ich najväčších problémov sú podvody, poisťovnícke podvody. A keď som sa ich opýtal, viete, my ako ekonomovia ovládame tento problém a preto ekonomovia teoretici navrhli niekoľko veľmi zaujímavých riešení, ako tieto podvody vyriešiť a ako sa ich zbaviť. A opýtal som sa ľudí z praxe, z poisťovní, že prečo niektoré teda tie veci, tie opatrenia nezaviedli do praxe. A odpoveď bola taká, viete, my nevieme, či budú fungovať, pretože nikto to ešte neskúšal pred nami. A keďže to nikto neurobil, ako viete, že sa to podarí? Ako viete, že to bude fungovať? To znamená, že bol tam zase ten strach zo zlyhania. Čo je však dôležité poznamenať, je to, že skúšať neznamená implementovať. V podstate neúspešný pokus v biznise je už veľkým úspechom. Prečo? Pretože keď zistíme, že niečo nefunguje,
tak v tom momente vieme, že do toho nemáme nalievať viacej peňazí a nemáme to zavádzať do praxe. To znamená, že nenastane to také zlyhanie vo veľkej škále. Úspešné firmy experimentujú neustále. Keď sa pozriete na gigantov vo svete, ako je napríklad Facebook, Facebook má niekoľko stoviek interfejsov, kde skúmajú, čo funguje, čo nefunguje na svojich klientoch, skúmajú rôzne formy marketingu, predaja a podobne. Google, ďalší internetový gigant, zamestnal veľkú skupinu experimentálnych ekonomov na to, aby skúmali rôzne formáty aukcií, ktoré prebiehajú v momente, keď zadáte slovo do Google, tak v pozadí prebehne v priebehu niekoľkých stotín sekundy prebehne aukcia, dražba o tom, aká reklama sa zobrazí. A v podstate Google nielenže nadefinoval nové formáty, ale testovali, či fungujú, ako fungujú a ktoré sú najlepšie. Firma Uber, experimentovanie je úplne v samom centre ich pôsobenia, zaviedli platformu, na ktorej tvrdia, že v každom momente vo firme Uber prebieha vyše 1000 experimentov. A každý z zamestnancov môže navrhnúť nový nápad, nový experiment, ktorý sa musí dať otestovať a potom na základe toho, či to opatrenie funguje alebo nefunguje, ho alebo zavedú, alebo nezavedú do praxe. Dôležité je to, aby bolo testovateľné. V športoch sa používajú experimenty. Nedávnym príkladom bolo niekoľko smrteľných zranení vo Francúzsku počas rugbyových zápasov. A francúzsky rugbyový zväz sa rozhodol skúšať rôzne pravidlá týkajúce sa bodyčekov a výšky bodyčekov. Ale skúmali to v nižších súťažiach a chceli posudzovať, že či sa to podarí, aké to bude mať dôsledky na hru. A cieľom bolo, že ak to bude fungovať, tak to potom zavedú do praxe celoplošne. Čiže experimentovanie ako také je procesom. Nie je jednorazové, ale je neustále. To znamená, že my sa neustále zlepšujeme, neustále skúšame a zisťujeme, čo funguje a čo nefunguje. Keďže doteraz som hovoril o veľkých firmách, poviem o niekoľko menších. V momente, keď predstavím tento koncept mojim MBA študentom, mnohí si to osvoja a potom dlhé roky mi ešte telefonujú, posielajú mi maily a hovoria mi o tom, že ako skúmajú vo vlastných firmách nové nápady, čo funguje, čo nefunguje. A to sú veci, ktoré sa môžu týkať od pozývania ľudí na rôzne akcie, promočné akcie, alebo veci týkajúce sa, povedzme, manažmentu ľudských zdrojov. Ďalším takým svetlým príkladom je môj strýko. Mám strýka, ktorý žije v Kešmarku, ja som statier. A Tatry sú takým zvláštnym miestom na to, teda na jeho podnikateľskú činnosť, ktorej sa venoval takmer 20 rokov. Bol veľkovýrobcom zmrzliny v Tatrach, kde zmrzlina padá z neba často. A tým, že ja som chodieval často domov, vždy, keď sme sa stretávali, tak mi rozprával, bez toho, aby poznal koncept experimentovania, hovoril mi, ako vždy skúša nové veci. Ako jeho firma funguje, ako skúša nové receptúry, skúša nové formy predaja, skúša nové spôsoby, ako motivovať svojich zamestnancov a podobne. Čiže to experiment, nemusíte byť veľkou firmou na to, aby ste sa mohli, a to, aby ste mohli skúšať a na to, aby ste mohli experimentovať. Otázka je taká, že no dobré, ale má experimentovanie nevýhody? A tú otázku, ju prekrútiť. Aké sú nevýhody neexperimentovania? To je dôležitejšia otázka, ktorú si musíme položiť. V prvom rade môže nastať situácia, že jednoducho stratíme príležitosti, ktoré sú pred nami. Tým, že niečo nevyskúšame, možno, že sa nám nepodarí vymyslieť nový inovatívny produkt. Možno, že sa nenaučíme o inovatívnych prístupoch. Takisto v momente, keď prestávame experimentovať, našim nákladom toho môže byť, že stratíme vedúcu pozíciu na trhu. Len vďaka tomu, že iní experimentovali, skúšali nové veci, pretože procesy sa vyvíjajú dynamicky, situácia na trhu sa mení veľmi rýchlo. Sami sme videli, čo sa udialo tento rok. A v momente, keď neexperimentujeme, tak sa neučíme.
Ale pozor, netreba experimentovať len vtedy, keď sa veci nedaria, keď je zlá konjunktúra na trhu a podobne. Ono, ja viem, že vtedy je to viacej intuitívne. Ale dôležité je experimentovať aj vtedy, keď sa nám darí. Kvôli tomu, aby sme nezaspali, aby sme nestratili tie nové príležitosti, ale aby sme sa mohli neustále zlepšovať, aby sme sa niečo naučili. Budem len takú analogiu, Tomáš vám povedal, že som vášnivý rybár. A je taká veľmi zaujímavá, cieľom každého rybára je chytiť ryby. A v momente, keď vám začnú ryby brať, neviem, či niektorí z vás chytáte ryby, ale keď chytáte, tak určite to poznáte, že prišiel som na to, ktorá návnada funguje. A teraz tú návnadu budem používať celý čas, pretože viem, že na to chytím ryby. Na to, aby som sa niečo naučil, práve v tomto momente je dôležité zmeniť návnadu. Pretože môže to byť, že ryby by zjedli doslova aj zelený list, keby ste im ho hodili do vody, pretože sú hladné. A možno to nie je zapričinené iba tou návnadou, ktorú im tam dávate. A ono je to veľmi ťažké, pretože je to veľmi neintuitívne. Zrazu viem, že sa mi darí, prečo by som to menil, prečo by som skúšal niečo nové. A odpoveď je práve kvôli tomu, aby som sa niečo nové naučil. Pretože iba vtedy správne chápem ten proces, v ktorom sa rozhodujem, ak poznám súvislosť. Keďže všetci sme ľudia, sme omylní a často sa mýlime. V tých našich rozhodovaniach, keď si predstavujeme, že moment, teda ten prístup, ktorý používame teraz, je najlepší, ono to nie vždy je tak. Povedal by som, že sebaistota manažerov je hrobom firiem a organizácií. V momente, keď si začíname byť istí, že takto veci fungujú, tak začíname stagnovať. A to je často začiatkom konca. Výhodou experimentov je to, že majú fixné náklady. To znamená, tie náklady, ich vieme ohraničiť, sú obmedzené. A keď ich porovnávame s neobmedzenými stratami, ktoré môžu nastať v momente, keby sme zaviedli niečo, čo nefunguje, alebo nefunguje správne, tak tie výhody experimentov a výhody skúšania, testovania začínajú naoberať také konkrétne rysy. A čo je veľmi dôležité, experimentovanie, my si ho môžeme dať do rozpočtu. To znamená, že môžeme plánovať s tým, že budeme experimentovať. V momente, keď sú takéto veci v rozpočte, keď sa to podarí presadiť do rozpočtu, firma začína naberať takú kultúru experimentovania. Keď veci nefungujú, tak to nie je to automaticky považované za zlyhanie, ale ľudia to začínajú chápať ako proces. Proces učenia sa, proces skúšania toho, čo je lepšie. A čo lepšie funguje. Z takého osobného hľadiska je dôležité experimentovať aj v každodennom živote, v osobnom živote. Raz som sa pristihol, že prednášal som večer mojim MBA študentom a potom som letel kdesi do Európy. Prišiel som na letisko a keďže medzi tým check-inom a nástupom do lietadla trvá je tam nejaký čas, tak ja si vždy dám večeru v jednej takej reštaurácii, ktorú mám, takú vietnamskú. Ako som tak sedel, objednal som si moje obľúbené jedlo a uvedomil som si v tom momente, že som asi 50. krát v tej danej reštaurácii a 50. krát jem to isté jedlo. A chytil som sa vtedy za hlavu, pretože som si uvedomil, že vodu kážem, víno pijem. Uvedomil som si, že ja sám, experimentálny ekonom, ktorý sa tým živím, neexperimentujem dostatočne veľa v osobnom živote. Neexperimentujem dostatočne veľa vtedy, keď chytám ryby, mal by som návnady skúšať častejšie, ale mal by som skúšať aj iné veci. Napríklad v tejto reštaurácii, keďže jedlo, ktoré tam mám, keďže tam pravidelne chodím, mám veľmi rád, znamená, že ten šéf-kuchár je asi veľmi dobrý. Veľmi dobre varí a keď vie navariť jedno výborné jedlo, tak je veľká šanca, že navaria iné veci, ktoré sú výborné. A celý ten čas ja tam chodím a ani jednu z tých iných vecí som neochutnal. A to je práve chyba, pretože možno, že celý čas robím obrovskú chybu. Možno, že je tam nejaké iné jedlo, ktoré by chutilo oveľa viac a ja som ho nikdy nevyskúšal. Mhm. Alebo sa môže stať, že tie iné veci, keby som ich ochutnal, tak zistím, že predsa len to, čo som jedával doteraz, mi chutilo najviac, utvrdím sa v tom a
ďalej pokračujem v tom, v čom som šťastný, akurát, že viem, naučil som sa, že je to naozaj to najlepšie. Čo je však dôležité pri experimentovaní, je, že keď už používam tie také rybacie analogie, experimentovanie nie je rybačka. Že prídete ku rybníku, nahodíte udicu a sedíte, pijete pivo a myslíte, že niečo sa chytí samo. Dôležitá je teória. Dôležité je uvažovanie pred tým, čo skúšam, prečo to skúšam a prečo si myslím, že to bude alebo nebude fungovať. To znamená daný prístup alebo dané opatrenie. Experiment ako taký je dobre premyslený plán s dobre postavenými ideami, prečo nový prístup bude fungovať, alebo prečo by nemal. To znamená, z toho môjho pohľadu, keďže ja mám veľmi rád, som mäsožrávec, mám veľmi rád grilované meso, tak nejaké vyprážané bravčové na vietnamský spôsob bude oveľa lepšou voľbou ako tofu šalát, ktorý mimochodom nemám rád. Ne? Čiže ide o to, že musím mať nejakú premyslenú ideu pred tým, ako začnem testovať, aby som tú teóriu mohol, aby som ju vedel správne uchopiť. No a čo je dôležité, chcem ako, či už v osobnom živote, alebo v biznise, chcem poznať účinné riešenia. A chcem takisto poznať, čo je takisto dôležité, chcem poznať aj tie riešenia, tie veci, ktoré poškodia moje podnikanie, ktoré poškodia moje rozhodovanie alebo osobný život. To znamená, že chcem sa niečo naučiť. A čo mi pomáha k tomu učeniu sa, sú práve experimenty. Zakončím takou krátkou historkou, o ktorej som sa nedávno dozvedel od mojej dobrej kamarátky. A týka sa to skorbutu a morskej vody. Jeden z prvých klinických experimentov vznikol v roku 1747 na lodi Salisbury, kde lekár James Lind zistil, že mnoho námorníkov, keďže už boli na mori nejaké 2 alebo 3 mesiace, začali sa im prejavovať príznaky skorbutu, keďže mali nedostatok vitamínu C. V tom momente... Možno, sekundu, ja len, že po česky sú to kurdeje. Hej. Aha. No a... Zaujímavá vec bola tá, že oni vtedy nepoznali, čo to zapríčinuje a potrebovali s tým niečo robiť, pretože tí námorníci im zomierali. A James Lind rozdelil námorníkov do rôznych skupín a teraz každej z tej skupín prideloval jeden liek, o ktorom si vtedy ľudia mysleli, že môže pomôcť na skorbut. Prvá vec, prvej skupine pridelil pitie morskej vody. Druhá skupina musela piť ocot. A takto mal niekoľko vecí, až po posledné dve skupiny, myslím, že na nich testoval citrón a pomaranče. Po nejakom čase sa tí, ktorí jedli ovocie, začal sa ich stav zlepšovať. A prišli na to, že vitamín C pomáha na skorbut. Čo je však rovnako dôležité na tomto príklade je to, že nechceme vedieť len to, čo pomáha, ale chceme vedieť aj to, čo nefunguje. Pretože nechceme sa dostať do situácie, keď budeme liečiť skorbut morskou vodou. A na to nám práve pomáha experimentovanie. Rada, ďakujeme, Maroš. A teraz asi máme priestor na chvíľu otázok. Troška sa nám tu tam pretiahlo. Tak ja by som navrhoval, že by sme nechali tak 10 minút na otázky. Aspoň, tak poďte nejakú otázku niekto, čo vám napadá. Opýtam sa otázku ja, keď dovolíte. Super. Koľkokrát sa vám stalo niečo, že ste zaviedli do praxe a nefungovalo to? Hej. Možno, že nie priamo vy, ale vaša firma, alebo CEO, hej, alebo riaditeľ jednoducho povedal, takto to budeme robiť. Neskúšalo sa to, zaviedlo sa to a výsledky boli katastrofálne. No, stalo. Ja možná bych jako měla takovou poluotázku, protože i ty reakce, že někomu ten experiment nebo to, co jsme vyzkoušeli, pomohlo, zlepšilo mu to třeba jeho práci, ale pak jsme zase měli část lidí, kterou jim to třeba tu práci stížil. Tak možná i jak rozlišit tu velikost toho experimentu a množství lidí, který vlastně do toho zapojujeme. Protože v momentě, kdy z mýho pohledu, když si vezmeme zase veliký kus, tak se dostaneme do toho, že nikdy se nedobereme konce vlastně a toho správného výsledku.
Výborná otázka. Výborná otázka kvôli, v podstate, kvôli trom veciam. Prvá je týkajúca sa teórie. To znamená, že to teórie takej, toho konceptu. Že prečo si myslíme, že dané opatrenie bude fungovať a aké sú jeho limitácie. To znamená, že prečo si myslíme, že bude fungovať všeobecne, celoplošne. Je to univerzálne riešenie? Alebo týka sa iba niektorých, povedzme niektorých oddelení alebo niektorých zamestnancov. V momente, keď to začneme testovať, tak sa máme nejaký predpoklad, ale v momente, keď začneme testovať, tak zistíme, že či naozaj ten predpoklad bol správny alebo nesprávny. Pozri sa, ja som odranoval stovky experimentov a prišiel som na to, že väčšinu krát sa mýli. Väčšinou krát nemám pravdu, väčšinou krát sa mi nepotvrdí všetko doslova do bodky, tak ako som si myslel, že tie riešenia nie sú univerzálne. A práve, keď si spomeniete na to, o čom som pred chvíľou hovoril, že experimentovanie je taký kontinuálny proces, tak keď urobíme jeden experiment, zistíme, že pre niektorých to funguje a pre iných to nefunguje, tak sa zamyslíme nad tým, že prečo to pre jedných funguje a prečo to pre iných nefunguje. A teraz je možnosť to zase došlifovať, vylepšiť a zase testovať na novo. Hej. Čiže my sa kontinuálne snažíme zlepšovať veci, aby lepšie fungovali. Pred nejakým časom nás oslovila na Slovensku Národná transfúzna spoločnosť, aby sme im pomohli s odberom krvi a plazmy. A v rámci riešení, ktoré sme im navrhli, sme im ponúkli register darcov. A pri rozhovoroch som si všimol, že oni pochopili, že ten register zavedieme a všetci už budú fungovať výborne. A na ich veľké prekvapenie, som rád, že som to zastihli, som im musel vysvetliť, že ono my sa, keď to zavedieme, tak budeme testovať tie opatrenia za pochodu. Dozvieme sa, že niečo funguje. To, čo funguje, zavedieme do praxe. To, čo nefunguje, nezavedieme. Ak zistíme, že niečo funguje, ale iba v niektorých podmienkach, tak ideme skúmať ďalej, že kedy to funguje, kedy to nefunguje. A v podstate to experimentovanie je procesom neustáleho učenia sa. Ja, ak môžem, mne z toho silno pripadá, že je potrebné mať vo firme nastavenú na kultúru. Pretože to je akákoľvek zmena, či to nazveme experiment alebo zmena, súvisí s tým, že niečo idem zavádzať, okamžite dostanem na to spätnú reakciu a teraz to prečo a prečo ideme meniť a niektorí sú nadšení, niektorí nie sú nadšení. Ja som sa ale možno chcel spýtať, že či Maroš, máš nejaký, nechcem to povedať, že zoznam, ale možno nejaké hlavné body toho plánu, ako vlastne ty pripravuješ tie experimenty. Alebo niečo, ale ono neexistuje univerzálny recept na experimenty. Čím viacej, v podstate na svete je možno, že toľko experimentov na jeden problém, koľko je experimentálnych ekonomov. Čo je dôležité, je zamyslieť sa, že prečo chceme niečo skúšať, prečo chceme niečo meniť. A potom jednoducho rozhodnúť sa to urobiť. Pretože keď budeme udržiavať status quo, tak sa nič nedozvieme nikdy. Kultúra experimentovania alebo kultúra zmeny je veľmi dôležitá, pretože pomáha tomu, aby ľudia prichádzali s novými nápadmi, ktoré sa budú testovať. Ono, pozor, tie nápady musia byť tiež testovateľné. To znamená, že každý od mojich MBA študentov vyžadujem, že keď pracujú na tých svojich projektoch, pripravy experimentov v rámci vlastných firiem a odvetví, tak ich učím, že prvá vec, ktorú musia povedať, keď robia takéto prezentujú mne a svojim spolužiakom, ktorí reprezentujeme dozornú radu, tak musia nám povedať, že poprvé, čo chcú urobiť, prečo to chcú urobiť, prečo si myslia, že toto opatrenie vyrieši problém, ktorý organizácia má, a štvrté, v neposlednom rade, ako odmerajú, že či to opatrenie funguje alebo nefunguje. A v momente, keď
rada alebo všetci zaangažovaní v rámci firmy, čo znamená, čiže od managementu až po akcionárov, chápu, že my sa snažíme veci vylepšovať. Ale na to, aby sme vedeli, či niečo funguje alebo nefunguje, musíme to najskôr otestovať. A tomuto lepšie rozumejú niektoré odvetvia viac ako iné. Povedzme, inžinieri to chápu. Preto majú tie také wind tunnels, kde testujú svoje zariadenia. Tak v tom momente sa začne meniť kultúra firmy. Pretože ľudia začínajú chápať, že tie nápady sú zdrojom poznania. To už nie je, že či nápad funguje alebo nefunguje, ale samotný nápad je dôležitý. A to, že či keď nápad nefunguje, tak aj tak sme sa niečo naučili. A je veľmi dobré, že sme to nezaviedli do praxe, pretože by nás to mohlo stať stovky alebo státisíce. Možno ja k tomu by som asi doplnil, že to je asi možné len v momente, pokiaľ máte organizačne domyslené práve tie vyhodnocovacie kolečka. Nejako. Znamená, že na začiatku, prečo to idem robiť, aký problém mi to vyrieši a na konci, čo som sa z toho naučil, či už to bolo úspešné alebo neúspešné. Že vlastne ako experimentovať áno, ale to je asi to, čo hovorí Maroš, že nie neriadenie. A naopak, experimentovať riadenie. Jasne, kontrolované experimenty. A keď máte možnosť, to znamená, že ste riadiacimi pracovníkmi, manažermi, riaditeľmi, je veľmi dobré nabádať zamestnancov alebo ľudí vo vašom týme, aby prichádzali s návrhmi. Ľudia si to často cenia, pretože sa neboja povedať, že pozrite sa, poďme vyskúšať toto, poďme vyskúšať tamto. A to je práve, ono je to problémom toho status quo organizácií, že manažeri často príliš lipnú na tých svojich opatreniach, ktoré často zaviedli oni sami v určitom momente, ale situácia sa odvtedy zmenila. Zmenila sa situácia na trhu, zmenil sa produkt, zmenila sa konkurencia a to opatrenie, ktoré bolo dobre pred 10 rokmi, nemusí byť dobré v súčasnosti. A v momente, keď dovolíte svojim zamestnancom alebo členom vášho na to, aby sa pýtali, aby prichádzali s novými riešeniami, tak vtedy tá kultúra sa začína meniť, pretože začína byť otvorenejšia. A zo skúsenosti viem, to je môj vedecký tím, ja ich vždy chválim za to, že prídu s novým nápadom. A oni sa potom začnú predbiehať, že kto príde s novým nápadom, pretože zrazu zisťujú, že čím častejšie prídu na niečo, čo som ja nevedel, tak tým častejšie ich pochválim. A ešte jedna veľmi zaujímavá vec na tom, že keď sa nám niečo nepodarí, keď sa ten experiment skúči ináč, ako sme si predstavovali, práve vtedy sa najviac učíme. Pretože keď sa nám niečo iba potvrdí, tak potvrdí sa nám to, čo sme už predtým vedeli. Čiže to je práve ten spôsob myslenia a pozerania sa na veci, že učíme sa v momente, keď sa veci stali tak, ako sme neočakávali. Ja by som sa ešte raz pýtal, že ako sa dá vyhodnocovať takýto proces experimentovania? Čo sú tie metriky, ktoré treba sledovať? Počet nápadov, počet úspešných? To sa mi to trošku nebezpečne napríklad. Nie. Ja by som na to pozeral, ono to vždy závisí od firmy, závisí to od odvetvia. Sú odvetvia, kde môžete inovovať často a veľmi rýchlo. Sú odvetvia, kde tie inovácie trvajú dlhšie proces, pretože procesy sú zdlhavejšie a celkovo nastavenie firmy, keď to chcete zmeniť, to je ako keby ste otáčali Titanic. Takže zase nie je tam nejaká univerzálna odpoveď. Ale dôležité je, a takisto aj pri vyhodnocovaní experimentov, pozrieť sa na to, že či budeme mať dostatočne veľkú vzorku, či vieme porovnať. A z takého pohľadu vedeckého, na to, čo niečo naučili, potrebujeme vytvoriť tzv. Counterfactual. To znamená, že potrebujeme vytvoriť paralelný svet. To znamená, že máme jednu situáciu, v ktorej súčasne žijeme, a teraz vytvárame paralelný svet s tým novým opatrením.
s novým návrhom. A musíme porovnať, že čo funguje a čo nefunguje. Ja vám to, pokúsim sa vám to nakresliť. Firmy si často myslia, že čo potrebujú urobiť je tzv. A-B testing. To znamená, že toto sme robili doteraz, a teraz od 1. januára budeme robiť B a porovnáme, že ako sa situácia zmenila. Toto však nie je experiment. Toto nie je experiment. Čo je experiment, je toto. Znamená, že vytvorím paralelný vesmír. To znamená, že v jednej situácii sme mali, robili A a zmenili sme, prišli sme na B. A v nejakom druhom, toto môže byť napríklad iná fabrika, môže to byť iný obchod, ktorý môže byť v inom meste, závisí od odvetvia, kde sme tie veci nezmenili. Hej? A my porovnávame v tom istom čase A a B. Pretože môže sa stať, že sa zmenila, povedzme, konjunktúra, zmenilo sa hospodárstvo, zmenil sa dopyt na trhu. A vtedy nedokážeme odhaliť tú príčinnosť. To znamená, že dôležité je vytvoriť ten paralelný svet, ktorý my voláme counterfactuals. Čiže to vlastne prakticky znamená, že tie experimenty musia byť dostatočne malé v tej firme, aby som ten paralelný svet dokázal vytvoriť. Pretože keď spravím veľký experiment, tak to nemám ako vyhodnotiť. Jo? Je to tak. Chcem meniť medzi A a B, chcem meniť iba jednu vec. Hej? Pretože vtedy viem, že tá jedna vec zapričinila zmenu. Hej? Mm-hmm. Ak zmením viacej veci, tak vtedy už nedokážem povedať, že ktorý prvok toho nového opatrenia zapričinila. OK, myslím, že máme tak priestor zhruba na jednu otázku, lebo aj tak sme už ako presiahli pôvodne plánovanú dobu kvôli tomu technickému kaosu troška na čiatku. Tak možno poďte niekto ešte jednu otázku. Môžem ja takú rýchlu? Existuje, Maroš, prosím ťa, nejaká literatúra k tomuto, nejaká odporúčaná? Neviem, či tvoja. To by možno aj ostatných zaujímalo, alebo či vieš niečo poslať mailom. Tak. Nie je toho veľa. Ja som spísal túto moju prednášku pred nejakým časom. Pošlem vám to. Myslím si, že sú asi dve alebo tri také štúdie, ktoré som zachytil v Harvard Business Review a podobne o kultúre experimentovania. Tak to pošlem Tomášovi. On vám to môže potom preposlať. Z pohľadu, existuje veľká literatúra, vedecká literatúra o experimentovaní, ale čo sa týka zavádzania experimentovania do praxe, sú to v podstate, je to state of the art knowledge. Firmy len nedávno pochopili, že prečo je experimentovanie dôležité. A tak naozaj je nás na svete, možno, že nie 5,5, ale určite nie viac ako 100, experimentálnych ekonomov, ktorí spolupracujeme s firmami a ktorí zavádzame a pomáhame im experimentovať a učíme manažerov, aby experimentovali sami vo firmách. Potom sú samozrejme firmy a manažerovia, ktorí na to prišli sami, ktorí sú oveľa, oveľa bystrejší ako vedeckí ekonomové. Ale zatiaľ sa o tom veľa nevysalo. Tak možno, keď bola taká krátka otázka, tak možno ešte nejakú jednu. Možno stihneme. Tak vyzerá, že spoľahlivo výzva na poslednú otázku otázku zabije. Takže pokiaľ naozaj nikto už nemá, a ak má, tak sa musí prihlásiť teraz. Vyzerá, že nie. Tak by som to asi ukončil. Tak ďakujeme Marošovi. Ďakujem Marošovi za to, že Tomáš. Áno, Aleši? No, hele, tak slyšíme. Já se zeptám. Maroš slyší? Ano. Výborně. Prosím tě, řešíme nějaké jakoby přeskupení a optimalizaci procesů, ale je to jako v rámci strašně malé firmy. Jo? To znamená třeba 5-6 zaměstnanců, jak bys to viděl o experimentovat, protože tohle spíš táhne k tomu A2B, nebo A2B, asi tak.
Áno, som si vedomý toho, že nie vždy, a najmä v tých malých firmách, sa dá urobiť kontrolované porovnanie A aj B, to znamená, že skôr sa presúvate z jedného do druhého. Ono, tá variabilita je veľmi dôležitá. To znamená, že vrátim sa k tomu príkladu môjho strika z Kežmar, kde on nemohol si dovoliť, pretože firma bola taká malička, že nemohol vytvoriť ten paralelný svet súčasne, ale začal s tým, že pozrite sa, mám nápad, sledujem, idem niečo vyskúšať, sledujem si podmienky na trhu. To znamená, že neporovnávam situáciu v momente, keď sa začali prázdniny a prišlo veľa Poliakov do Tatier, ale porovnávam to v momente v takých istých podmienkach alebo podobných podmienkach. To znamená, že také vedomosti týkajúce sa majiteľov firmy a vedenia, ktoré ovládate, pretože viete, na čo reagujú výrobné procesy, viete, na čo reagujú dodávatelia, viete, na čo reagujú spotrebitelia, snažiť sa ich udržiať čo najviac konštantné alebo pozorovať, či sa tam niečo nezmení. A to vám vtedy pomôže odhaliť tú príčinnosť alebo príčinnú súvislosť, keď niečo mením a vidíte, že aha, zlepšilo sa to, zhoršilo sa to. Keď sa to zlepšilo, hej, ale nie sme si istí, môžeme sa stále vrátiť k tomu A, hej, čo znamená, že ideme A, B, A, hej, a sledujeme, že ako sa to reaguje. OK, ďakujem. Nech sa páči. OK, tak ja to teda už teraz naozaj uzavrem. Tak ešte raz ďakujem Marošovi. Ja som si teda z toho vzal asi najlepšie to, že neúspešný pokus je úspechom. Pretože ako, no, to niekedy hovorím našim študentom, že niečo urobte, ono to bude trochu dobré a trochu zlé. Hej? A na tom zlé sa vlastne ako keby môže naučiť, ako jak to urobiť zase inak. Hej? A zase znovu a znovu to skúšať. Pretože to asi k adaptácii vám nič iného vlastne nepomôže, pretože to, čo je v knihách, už niekto skúsil a pravdepodobne to na vás fungovať samozrejme nebude. Ale tak to je to. Tak ja by som poďakoval teda Marošovi